Ahoj YouTube, ako sa máte? Toto je nijousTV a máme tu posledné video z Farmy 13. Finále. Euka, David a Mesut. Dúfam, že sa vám darí, pokiaľ ste tu noví, určite zanechajte odber. Aby som nezabudol, tak celé časti nájdete na boju. Link je dole pod videom. Poďme na to. 74 večerov sme so zatajeným dýchom sledovali, ako sa 21 odhodlaných ľudí snaží bojovať o 75 000 eur. 13. Farma dnes pozná svojho víťaza. Ako prvá do finále postúpila Eva Vajsová. Eva mala tento rok cieľ dostať sa na farmu. Spočiatku to vyzeralo, že skončí vo váhu. Na farme si chcela oddychnúť od svojho povolania, ale stolárku v sebe nezaprela ani tam. Zanedlho si všetkých získala spoľahlivosťou a šikovnosťou. Eva lásku nehľadala, ale láska si našla ju. V tvrdých podmienkach však dlho nevydržala. Eve zostali len spomienky a slzy. V dueli porazila Mirku, 3-0 na body. Nezľakla sa ani maliny, ani žeravého bronzu. Nadrela sa na hospodárstve tak, že jej začal pracovať lákeť. Húževnatú Evu však nezastavilo nič, najmä po telefonáte od milovanej rodiny. Ako prvá mala čest rozozvučať najväčšiu farmárskú stavbu v histórii – zvonicu. Vo finálovom týždni dokázala, že ženy na farme neťahajú za kratší koniec. Prebojovala sa cez 3 náročné súťaže denne. Preukázalo pritom výnimočné farmárske zručnosti, športovú zdatnosť aj vedomosti. Dráhokami jej pribúdali tak rýchlo, že ich takmer nemala kam dávať. Priamu stupenku do finále si vybojovala s neuveriteľnými 21 kusmi. Najzručnejšia žena, ako kedy farma mala, Eva Vajsová. Druhý cez brány v finále prešiel ako priama voľba farmárov. Miroslav Mesut Debnár. Pred príchodom na malebnú farmu musel Mesut zdolať Tatry a kufre farmárov. Už od začiatku sa ukázalo, že s Mesutom hrozí všetko možné, iba nuda nie. Na statku udržiaval dobrú náladu, či bol piatok, či sviatok. Farmárom týždňa sa stal až 3-krát. 2-krát pritom dosiahol plný počet mincí a raz ho delila od 50-ky jedna minca. Keď na farmu pribudli pastieri, subtilné dievča Natáliu si zvolil za slúžku. Keď však videl, koľko je v nej života schopnosti, zaľúbil sa do nej a na jeho šťastie aj ona do ňoho. Krátko na to sa stali najkrajším párom farmy 13. Jeho slabinou bol alkohol. Ublížil zvieraťu, za čo ho hospodár poslal do vyhnanstva na zvonicu. To zabralo, lebo odtiaľ sa vrátil oveľa pokornejší. Posledný týždeň sa ako farmár týždňa cítil neohrozený, lenže pre Petrovú chybu skončil ako sluha. Šancu na finále obhajil až v dueli s Myškou. Do finále ho napokon dostalo to, že s každým dokázal jednať fér. Miro Mesut Debnár. Mesut, ahoj, vítaj v aréne. Čau. Ja ťa zdravím, aj na druhé mi daj več, čo už si taký. Na to si mi nádraká, na to sa tu s Mesutom vyboskávame. David Horák. David prišiel na farmu z dola. Nie len, že je z Komárna, ale musel preliesť cez jaskyňu. Túžba spoznať nové dievčatá však bola silnejšia. S jednou z nich, s Paťkou, dokonca vyhral prvú hru o odmenu a potom spolu spali na veľkom pohodlnom matraci. Na jeho smolu vo všetkej počestnosti. Keď z tanky odišiel Miro, David zaujal jeho miesto ako stankina hlavná opora i citový program. Na farmu sa takmer nevrátil, keď sa v dueli stretol s Lunou. Postup si zaistil len s tesným rozdielom. A zda najpamätnejšou družkou mu bola koza Rona. Na dlhých 11 hodín sa nesmeli od seba pohnúť, pričom z nich dvoch to Rone až tak neprekážalo. Vynieslo mu to drahoka. Keď ho na trhu investoval do prekvapenia, našiel tam uhlie. Do finále sa však napokon dobojoval aj tento roztržitý žrebček cez mimoriadne dramatické semifinále. Posledný deň farmy predviedli títo vyrovnaní súperi v 6 disciplínach všetko, čo v nich bolo. Napokon sa dostal do finále David Basky Horvát. Farmárska tajnička. Pred farmármi je kopa stavebného materiálu. Ich úlohou je postaviť z neho samostatný stojaci Ačkový rebrík. Použiť majú všetky diely. Rebríkom sa dostanú k 13 kvetináčom. Na ne použijú kladivo, lebo v nich sa ukrývajú 3 kľúče od truhlice, na ktorej sú 3 zámky. V truhlici sú ukryté písmená. Treba z nich poskladať názov rastliny, ktorú pestovali na farme.
Každý z finalistov má inú rastlinu. Písmena potom treba v správnom poradí pribiť na trám. Keď majú zakričia mám, kto má prvý a má to správne, získava 3 body. Druhý získava body 2 a posledný 1. Finalisti si idú vstavať Ačkový rebrík, pretože ten je potrebný na to, aby sa dostali ku poklíkom a mohli ich rozbiť. Nie je to súťaž krásy rebríkov, ide o jeho funkčnosť. Rebrík musí byť funkčný, musíte sa na ňo postaviť, musí vás udržať. S jedným bodom skončila Evka, ako druhý dokončil disciplínu David a získava 2 body. No a prvú disciplínu vyhráva Mesut a získava 3 body. Zajko, zapískaj. Úloha je jednoduchá, treba zjesť mrkvu a potom zapískať na píšťalku. A teraz to ťažké. Píšťalka je na konci mrkvy a mrkva je na špagáte, ktorý budú mať priviazaný o palec na nohe. Čím vyššie dáte nohu, tým bližšie sa vám mrkva priblíži. Kto však strhne mrkvu alebo palec zo špagáta, bude diskvalifikovaný. To zapíska prvý získava 3 body, druhý 2 a posledný 1 bod. Tak toto je ale rýchlosť, treba zapískať na píšťalku. Aj sa bolo treba vystrečovať pre touto disciplínou, úprimne. V tejto disciplíne Mesu toľko šťastia nemal a tak získava 1 bod. Evka, ktorá zapískala ako druhá, získava 2 body, no a víťaz disciplíny Zajko zapíska je Dávid a získava 3 body. Po dvoch disciplínach má Evička 3 body, Mesut má 4 body a zatiaľ vedie Dávid a má 5 bodov. Ješko v klietke. Úlohou je zazvoniť na zvon, lenže má to háčik. Budú opaskom pripútaní k Ješkovi v klietke. Na to, aby sa dostali ku zvonu, je potreba odpíliť dostatok osňov, aby z klietky vyšiel. Komu sa to podarí ako prvému, získava 3 body, druhý dostane body 2 a posledný 1 bod. Treba osne spíliť, nie ich zlámať. Tu sa vykopávajú dreva, tu sa píli, pospudzuje. Dávidovi sa žiaľ táto disciplína nepodarila a tak získava 1 bod. Mesu zazvonil na zvon ako druhý, získava 2 body. A Evka šla jak drak a keďže zazvonila na zvon ako prvá, získava 3 body. Každý jeden z vás má 6 bodov, tak ja vám gratulujem. Ďakujeme. Čo sa tu deje? Ďalší prejav lásky. To je úžasné. Si dali, že sa máte radi, hej? Dobre, Disciplína poznáš farmu. Finalisti majú obsah vedierok preniesť k stolíku a tam správne rozstriediť, čo k čomu patrí. Vo vedierkach mali krmivo, srsť alebo nejaký symbol k zvieratám, ktoré mali na farme. Prechádzať musia po kladinách. Komu sa to podarí, prvému získava 3 body, druhý 2 body a posledný 1 bod. Niečo si zdvihol zo zeme. Pamätáš si? Čo som zdvihol zo zeme? To si zdvihol zo zeme. Ja som hovno nedvihol zo zeme. Mesut v tejto disciplíne mal 14 kýblikov správne a tak získava 3 body. Keďže Dávid mal správne 8 vedierok a Evka taktiež 8, získavajú po 2 body. V disciplíne nepreváž farmára ide o odhad a najmä o taktiku. Na váhu sa postaví jeden z finalistov. Úlohou zvyšných dvoch je prikladaná striedačku na druhé rameno váh závažia tak, aby farmára neprevážili. Ten, kto finalistu na váhe preváži, prehráva a jeho protivník získava 2 body.
Postupne sa vystrieda každý z každým. Evka v tejto disciplíne získala 4 body, keďže vyhrala 2-krát. Mesut vyhral 1-krát, získava 2 body. A Dávid získava 0. 20 195 hlasov poslali diváci. Mesut, si to ty, si najobľúbenejší farmár spomedzi našich divákov! A tým si získal ďalšie 3 body. Môžem sa ešte napiť, devka? Asi nie. Môžem sa napiť, prosím ťa. Milí finalisti, prosím vás, posaďte sa. Ja vám prečítam zadanie. Poslednou disciplínou je vedomostný kvíz. Finalisti začínajú o výške svojich dosiahnutých bodov. Ak odpovedia správne, stúpajú o priečku vyššie. Ak neodpovedia správne, klesajú o 2 priečky nižšie. Pozor, každých 13 sekúnd váhania prichádzajú o 1 bod. Odpovedať treba rýchlo a správne. V prípade, ak finalisti stratia svoje všetky body, strácajú šancu vyhrať 75 000 eur. Víťazom bude ten, kto sa dostane na vrch počítadla alebo ostane ako jediný v hre. Posledná rozhodujúca otázka pre finalistov bola: koľko kilogramov bronzu ste použili na zvon? Po A 30, po B 35, po C 40. A keďže každý z finalistov odpovedal inak a zároveň sa za zlú odpoveď už strhávalo po 4 body, správne odpovedal Mesut a zároveň ostal ako posledný v hre a týmto vyhráva Farmu 13. Máme tu koniec. Dúfam, že sa vám aj toto video páčilo, tak šup like a ak chceš vidieť Farmu 14 alebo podobné videá, určite zanechaj odber a nezabudni na zvonček. Aby som nezabudol, tak celé časti nájdete na Vojo. Link je dole pod videom. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.